Nerozumiem, ako môže opozícia a ešte aj niektorí ďalší kandidáti, teda keď zakazujete hovoriť o prezidentských voľbách, tak kandidáti na prezidenta hovoria, že ide o spochybňovanie reputácie Slovenska, ak sa Slovensko ako suverénna krajina rozhodne, že nevyšle svojich vojakov za žiadnych okolností na Ukrajinu. To je jedno v akom formáte. Nerozumiem, ako môže reputáciu Slovenskej republiky poškodzovať naša snaha, aby sa začalo konečne aspoň nejaký proces, snaha započať nejaké mierové riešenie. Lebo po 2 rokoch tá situácia na fronte nie je nejako diametrálne odlišná, ako bola pred rokom alebo pri začiatku tej invázie. Ja tomu fakt nerozumiem. Ja som sa zúčastnil práve kvôli dôležitosti tejto témy rokovania vlády ako predseda parlamentu a ako predseda koaličnej strany. A nepôjdem do detailov, ale predseda vlády disponoval už pred samotným summitom presne tézami, o ktorých sa bude rozprávať. Veď o tom hovoril. A ja sám som ich čítal a sám som videl, že aj tam vám išiel bola mraz po otázka. chrbte? Samozrejme, pretože viete, ja vám to poviem tak inak, lebo všetci tu majú vzletné reči. Ak si všimli, pán Valašek povedal pár technikov s nejakým bezpečným personálom, čo ich bude strážiť. No tak ja vám poviem, čo to napríklad môže znamenať. Tak pôjde tam 50 technikov obsluhovať nejaký systém, pretože Ukrajinci sami ho už nevedia obsluhovať, alebo sa to nestíhajú učiť. Potom k tomu musíte poslať nejakú vojenskú jednotku, ktorá bude strážiť týchto technikov, alebo protizdušnú ochranu, ktorú už budú obsluhovať títo technici tej členskej krajiny Európskej únie alebo NATO, ktorí v prípade útoku reálne začnú bojovať a začnú reálne realizovať nejaké útoky. Do toho vám ujde na uniknutá informácia vysokých predstaviteľov letectva nemeckého, ktorí sa bavia o tom, že tými špeciálnymi raketami Taurus bude treba pravdepodobne nie jednu na zničenie Krymského mosta, ale 10 až 20 ich tam pustiť, ale že to budú musieť ísť oni na Ukrajinu a vypustiť to oni, lebo Ukrajinci nedisponujú ani zručnosťami, ani tou technikou. Povedzte mi, čo to je, ak nie eskalácia a zvyšovanie napätia a hrozba, že ten konflikt sa rozšíri aj medzi krajiny NATO. A tá reakcia predsedu vlády a naša, že nevyšleme vojakov, okamžite zbudila takú nejakú odpor, že ako sme si to dovolili. Následne to urobil nemecký kancelár Scholz, ktorý vyhlásil, nebojte sa, občania Nemecka, my nevyšleme. Prezident Duda priznal, že najburlivejšia debata počas toho samitu bolo práve o tom, či poslať, či neposlať. Ale samozrejme, stále je to na parlamente, pán predseda. Veď parlament musí rozhodnúť o tom, či tam vojakov pošle, alebo nie. Ale veď my sme vám oznámili, že my nevyšleme. To bolo suverénne stanovisko Slovenskej republiky, ktoré si hráni záujmy Slovenska, že my nevyšleme. A nám je jedno, že či to sami rozhodneme, alebo nám to bude chcieť niekto prikázať. My sme oznámili občanom tejto krajiny aj celému svetu. Opozícia Ak si o tom rozmýšľate, tak nepočítajte so Slovenskom, lebo Slovensko suverénne ako krajina, ktorá bráni si záujmy svoje vlastné a záujmy občanov tejto krajiny a ktorá chce viac rokovať o miery, ako ho ešte ten konflikt zväčšovať, nevyšle za žiadnych okolností svojich vojakov. Takže v tomto prípade je to legitímne a ja sa čudujem tým politikom, ktorí sa snažia spochybniť toto naše rozhodnutie a ktorí dokonca ešte hovoria, že nám narúša naše renome. Ja si myslím, že občania Slovenskej republiky sú plne z väčšej časti stotožnení s týmto našim rozhodnutím.